Nie je to málo. A koľko mu mám dať? Dáva sa 10%. Jemu? A za čo? Žijú z toho. Nie, nemôžem za to, že mám už grlového šéfa. Maco, odjak živa je to takto? Odjak živa na nich šetrie, ja to mám riešiť. Nie. Môžem? Ďakujem. Počkajte. Tak je to žena, podľa mňa by mala dostávať rovnako.